Tak ahoj Martin. No, ahoj Kiri. Ďakujem, že si bol ochotný sa podeliť o svoj príbeh. Jednak skúsenosti s kurzom a jednak skúsenosti s certifikáciou ICF. A zároveň aj za to, že môžeme tento príbeh nahrať. S radosťou. Mohol by poslúžiť druhým ľuďom na to, aby išli podobnou cestou, ako si išiel ty. Ti osvedčila. A my máme také, že rob to, čo funguje. Áno. Dobre, takže tvoj príbeh začal vlastne už vtedy, keď si sa rozhodoval, ktorý kurz si vybrať. A to ma zaujalo, lebo si vravel, že si celkom poctivo zvažoval, že mal si nejaké kritéria, podľa ktorých si vyberal kurz. Áno. Najprv poviem, čo vidím teraz spätne, že o čom som možno až tak moc nevedel, ale mal som aj pri spätnom pohľade šťastie a to ide vlastne o tie jednotlivé školy toho coachingu, že ja som bol vlastne nováčik v tom coachingu, aj keď som vedel cca o čom to je, netušil som, že sú všelijaké školy problem solving a social focus a grow a ešte x ďalších škôl, takže toto som nezvažoval z hľadiska toho, že čo mi ktorá škola priniesie, lebo o tom som moc nevedel. A som vďačný, že som sa dostal do toho, lebo mi to prinieslo aj do života vlastne taký nový pohľad, že ma to zmenilo, tak za to naozaj ďakujem. A to, čo som starostlivo zvažoval, samozrejme ten, kto je za tým kurzom, hej, takže to je vlastne, bolo aj o tebe, že ak čo som videl vlastne aj ten tvoj background, aj tú tvoju históriu, že to vo mne vzbudzovalo dôveru. Veľmi dám aj na pohľad, akože na fotku, alebo možno je to aj z tej mojej ďalšej jednej profesie, že viem odhadnúť ľudí a musí tam byť taká tá rezonancia, takže aj to tam bolo. A to, čo bolo veľmi dôležité, je, že čo vlastne bude aj na konci kurzu, okrem toho, že sa naučím dobre koučovať. A tu vlastne ideme k tej téme tej certifikácie. To som si vlastne hneď na začiatku zistil, že kto aké certifikáty vydáva a bol v tom, musím priznať, že nie že v tom, ale že je v tom taká rôznorodosť, že je aj tých organizácií viac, ale hneď jasne vidno, že ICF je jednoznačne dominantnou organizáciou, tak som sa zameral na to, lebo viem, že ešte sú aj nejaký Tony Robbins, on niečo má, on robí potom ešte možno nejaké iné organizácie, ale keď si človek urobí prieskum, tak vyskakuje z toho tá ICF. A oni majú na tej stránke teda tie jednotlivé levely toho a jediný tento brief coaching kurz mal vlastne prípravu na tej úrovni PCC a umožňoval potom aj ľahké získanie toho certifikátu alebo toho credential. Takže to bol dôležitý dôvod, možno spomeniem, že mi to bolo dôležité aj preto, lebo z tvojej histórie, ako bol som kedysi normálne štatutárny licencovaný auditor, tak tam to bolo tiež veľmi dôležité, alebo teda bolo to dôležité z toho, aby to človek vôbec mohol robiť. A dôležité mi to bolo teraz aj tým, že idem ani keby, alebo som začal sa úplne novej veci venovať, tak aby som mal možno aj navonok vzhľadom na podporu toho svojho začatia v tom coachingu, aby som mal niečo hmatateľné, čo sa dá prezentovať navonok. A ty si teda číselkový človek, že auditor, tak či si zvažoval, to ma zaujíma, či si zvažoval aj financie, pretože na prvý pohľad to vyzerá naozaj ako najdrahší kurz na trhu. A ako si sa vlastne potom preniesol cez túto prekážku? Zvažoval som aj financie, lebo ono to je to, keď sa to zoberie len v absolútnych sumách, tak je to najdrahší kurz, ale ja som zasa bol auditor, takže ja sa nenechám len tak ľahko zmiasť, ja pozerám aj podporu. To znamená, že budem vedieť, čo je za tým, hej? Že takéto známe porekadlo, že nekupuj si také lacné veci, lebo čo to vyjde draho, alebo niečo v takom význame. Takže ja som si hneď všimol, že tie iné kurzy na slovenskom minimálne trhu
tak neboli na tej úrovni toho PCC, ale boli proste tá nižšia ACTSH, alebo ako sa to volá. A pri tej ceste za prvé človek môže získať len tú najnižšiu certifikáciu ACC a ešte aj pri tom neviem, že či nie je nejaká komplikácie a mne sa to zdalo, že proste keď už sa mám do toho pustiť tak riadne a ten Professional Certified Coach je to, za čím mám ísť, čo sa týka tej credential. Samozrejme, potom tam bola tá otázka, aby som sa naučil riadne coachovať. Takže áno, zvažoval som si, že či sa mi to oplatí. Samozrejme, zdalo sa mi to najprv, že veľa, ale keď som si to porovnával, tak tie iné kurzy neobsahovali toto, čo tento kurz. A ty si to videl vlastne na tej ICF stránke. Tam sa to dá nájsť, že ktorý certifikát, aké sú tie cesty získania certifikácie, tam sa to dá nájsť. Samozrejme je to len po anglicky, ale väčšina ľudí vie minimálne na takej úrovni, že to tam je. Takže áno, ja som to tam. Najprv som si zistil, že aké sú možnosti a potom som hľadal kurz. A nemal som známych, ktorí by boli na nejakých kurzoch, takže nemal som nejaké osobné referencie vyslovene. To bolo len na základe internetového prieskumu. Kurs si absolvoval, na konci si úspešne urobil skúšku PCC. Kurs asi nebol ľahký. Nie úplne. Neviem, ako ja som sa na neho tešil, aj som si to užíval. Musím inak priznať, že v rámci toho internetového prieskumu, ešte keď sa vrátim k tomu, tak som zvažoval aj tie kurzy zahraničné. Ale za prvé tie sú ešte drahšie, akože porovnateľnej tá PCC cesta. A za druhé, ja mám o mnoho radšej tú živú formu, že teda ísť z Ameriky nejaký online kurz ma vôbec nenadchýňalo a som rád, že som nešiel teda tou cestou. Tak. A čo bola otázka? Neviem, či som na ňu odpovedal, lebo teraz som sa vrátil ešte. Myšlienka ku kurzu, že nebol ľahký. Ja neviem, či to nebolo ľahké, akože bolo toho, nie že dosť, bolo to, ťažký to není správne slovo, lebo ťažké je niečo, čo človek buď nerobí rád, alebo na to nemá, alebo neviem ako, takže ťažký pre mňa není dobré slovo, že bolo to zaujímavá skúsenosť, tešil som sa na to, ako nebolo to také, že človek by bez toho, že by sa do toho ponoril a venoval tomu, tak to dobre zvládol. V tom význame nie, ale nemal som z toho pocit, že by mi to bolo za ťažko, či už sa toho účastniť, alebo za ťažko to zvládnuť. Ako mňa coaching baví a som bol rád, čo som sa učil, ako mi to ide, takže pre mňa to nebolo ťažké v tom význame, Je niečo také, čo si z toho kurzu zobral, spomínal si to, že aj pre svoj osobný život? Áno. Zobral som si možno práve to, že ten prístup zameraný na to riešenie, že my sme ako ľudia možno všeobecne zvyknutí viac sa rýpať v tých problémoch a tancovať v tých problémoch a cykliť sa, neviem čo, a potom to je presne ten opačný prístup ako tento brief coaching, tento soft coaching funguje, takže toto mi dalo novú perspektívu. Ako síce som ja vedel vtedy, že na čo zameriaš pozornosť, to rastie takéto základné, ale ťažko sa to v živote len tak uplatňuje a toto mi pomohlo aj v tom živote sa viac pozerať na to z hľadiska, že dostať sa do inej perspektívy, na inú úroveň, kde uvidím nové riešenia. Takže určite mi to ovplyvnilo život aj akože aj celkovo. Nie len to, že sa venujem coachingu a nejakému konkrétnemu teda smeru v coachingu. Neviem, či si dobre pamätám, ale na tom začiatku ste všetci boli veľmi prekvapení, že tento prístup vlastne vnášam aj do procesu. Že ja sa vlastne nezaoberám tým, že čo vám nejde a neodpovedám vám na otázky, že ako to treba robiť a či to robíte dobre.
a že vás to tak zo začiatku dosť aj rušilo, prekvapilo. No áno, lebo sme chceli odpovede a museli sme si ich hľadať sami. Ale veľmi rýchlo sme pochopili, že to je dobré a zase nebolo to tak, že by si nám nedávala odpovede. Len vtedy, keď si cítila, že treba povedať zo svojej pozície, že to si nemáme odkiaľ v sebe nájsť, tak áno, ale keď to boli také veci, že sa stačilo pozrieť dovnútra, alebo stačilo sa pozrieť na to inak, tak si nás nehala sa možno trošku potrápiť, alebo proste sa snažiť na to si odpovedať sami. Mhm. A vo vašom kurze som asi urobila ukážku, tak nemôžem povedať, že som neurobila ukážku však, lebo dovtedy som nerobila žiadne ukážky. Urobila si, ale bolo to také, že niekto bol s tebou. Takže urobila si ukážku, že si tam bola ty a niekto sa vlastne k tebe pridal. A tak ste koučovali, že áno, videl som ťa čiastočne tak na poli. To je tiež také trošku kuriózne, že ako sa môžeš naučiť koučovať, keď ti to lektor nikdy neukáže, že? Ako mňa aj to začiatočné, neviem, či sa to volá koleso, ako sme sa tak v takom kruhu presádzali, mne sa to páčilo. Viem, že ja viem, že ja som veľmi hravý typ na príklady a aj keď študijný typ nerobí mi problém študovať, tak na mňa ten spôsob výučby fungoval, akože mne to vyhovovalo. To som rada. Asi za to si to aj úspešne ukončil potom. No a ešte, aby sme sa dostali aj k tomu procesu certifikácie, lebo ten je veľmi dôležitý zase pre tých, ktorí by chceli zopakovať takéto frajerské, by som teraz to nazvala, že rýchle, neviem, mne sa zdá, že to je úplne, že ako keby tvoj patent, že musím priznať, že ja som bol vôbec prekvapený, ja už som to nepokladal za niečo, ja už som to pokladal za formalitu, že vôbec sa chceš na to pýtať a takto so mnou o tom hovoriť, tak ja som to pokladal za, pravím, že už také jednoduché formalitu, hej, že áno, tá skúška tam spraviť, tam mal trošku človek stres, to bolo viacej, tunak síce tiež bol nejaký test, čak o tom sa vám možno ešte spýtaš. Takže ja som to ani nevnímal, že nejak rýchlo. Aj keď je pravda, že asi 2 dní po skúške, tak som si len otvoril tú onu a vyplnil to, čo bolo treba, že na čo sa motať s tým. Takže hej. A áno, no mne sa to zdá, že to je také zvládnutie, že naozaj sa to dá nazvať takým, nechcem používať väčšie slova, ale to keď som si to tak teraz vymyslela, že frajerské, že je to o tom, že ľahko, že naozaj takou jednoduchou, bezbolestnou cestou, pokiaľ ten písomný test teda neberieme ešte ako záťaž, lebo tam tiež si hovoril, že sú tam také zádrhele. Takže čo si vlastne absolvoval, koľko ťa to stálo, koľko ti to trvalo, ak to môžeš nejako takto odporučiť druhým? A hneď ti to poviem, len možno to je presne o tom, že keď niekto nevie, že je niečo ťažké alebo čo, tak to spraví a nerozmýšľa nad tým. Ja som v živote netušil, že by to malo byť nejak ťažké, alebo že to niekomu dlho trvá. Takže možno keby som o tom počúval a nepohyboval som sa asi predtým v tej komunite, tak som o tom nepočúval, preto mi to prišlo také ľahké, prirodzené a áno, a ten formát kurzu a tá úroveň, čo vlastne som chodil k tebe, tak to umožňovala. Takže teraz tá otázka bola, že ako to potom išlo, takže vravím, že asi v piatok, čo sme mali štvrtok, piatok, sobotu, tak bol ten, nazvime si to skúškov, aj keď sme si to my volali priateľskejším termínom, že valentínsky večierok, lebo to bolo na Valentína. Tak viem, že potom v útorok som sa pozrel na stránku ICF. Chvíľku som hľadal, že kde to nájsť, lebo oni to volajú, že credentialing process, alebo tak nejak. Takže som to našiel, tak tam boli tie možnosti a ja som si vybral tú svoju, to sa dalo celkom rýchlo zistiť. To znamená, že mal som niečo cez 100 hodín, takže vedel som, že to je dosť na ACC, ale že k PCC ešte teda mám ďaleko. Čo sa týka praxe určite a tak som si tam pozrel, aké sú možnosti, tam to hneď bolo, že ACTP cesta k ACC, že o čom je. A musel som si kdesi nejaké konto založiť, to tam je linka, akože už keď človek
sa dostane na stránku ICF a tam si dá, že chce ACC a zvolí si, že týmto smerom, tak nejaké prihlasovacie údaje alebo niečo tam dá a urobí mu to taký jeho dashboard, kde vlastne je on a kde sa sleduje ten jeho proces. A tie podmienky, keď má človek to ACTP, tak sú veľmi jednoduché. V podstate tam zadá len počet svojej praxe. Musí to byť minimálne 100. Nedokladá sa úplne nič, iba sa prehlási čestne, že ja to mám. To znamená, že nebolo treba posielať žiadny tých zoznam, tých hodín, len prehlásiť, že koľko má človek hodín. Potom tam bolo treba si zvoliť, že u koho sme robili ten kurz, tam som tým Social Surfers si vlastne vybral. A toto bolo vlastne všetko. Aha, a ešte naskenovať si ten certifikát. A my sme ho hneď dostali vtedy, takže som ho mal naskenovaný a toto bolo všetko. Overili mi kurz a certifikát rýchlo, to bolo akože na druhý deň. Nie, hodiny, takto. Hodiny mi overili, boli odklapnuté, tam to nekontrolovali nejak, proste len, že je to splnené. A potom oni majú, že do 4 týždňov overia to ostatné, aj keď neviem, čo je tam na overovanie, ale nehávajú si taký čas. Takže jediné, čo tam bolo treba overovať, že ten môj certifikát akože je platný a možno to ani neoverovali a zobrali si na to niečo medzi 2 a 3 týždňami, hej. A potom po tých 2-3 týždňoch mi došiel e-mail, že tá CKA test, to znamená Coach Knowledge Assessment, že mám sprístupnený a že vlastne ho musím spraviť najbližšie 2 mesiace alebo také nejaké obdobie. Takže z hodou okolností si pamätám, že to bolo štvrtok a pamätám si to preto, lebo v sobotu ráno som sa zobudil o 5:00, ja dosť skoro stávam a som si povedal, že prečo to nespraviť dneska. A o 6:00 som ho robil a o 2 hodiny som ho mal spravené. Výsledok tam hneď ukáže. Takže hneď som vedel, že to mám a potom za pár dní dodatočne došiel aj ten certifikát v elektronickej forme. To neposielajú papierovo, len elektronicky. A to je to a ešte možno k príprave, lebo tam boli možno 2 dôležité veci. Jedna vec bola to, čo si nám povedala, že musíme sa vžiť do toho, že čo chcú oni počuť, lebo tie školy jednotlivé sú v prístupe k coachingu v niečom fakt veľmi rozdielne, hej, napríklad tá problem solving a tak. A to mi určite pomohlo, že si nás na to upozornila, lebo tam boli niektoré otázky, ktoré boli proste ťažko zodpovedateľné, hej, že niektoré tie prístupy sa tak líšia, že to není jak jednoznačne matematika, že 5 plus 5 a neviem čo, ale proste a verím tomu, že zasa z nejakých iných škôl toho coachingu mali tiež s niektorými vecami problém. Neviem, že so všetkými boli tam jasné veci pre každého, ale niektoré mi nebolo úplne jasné. Hneď vyhodiť teda tie percentá a ešte som si potom pozrel na internete nejaké rady, čo sa k tomu dáva. ICF má tiež niečo základné a potom tam boli nejaké články, ako keby niekoho, čo radí a tam je základ vlastne prečítať si, to som si prečítal, ten etický kodex, prejsť si kompetencie a vravím, že som to potom spontánne išiel tú sobotu do toho a vyšlo to tak, že hej, približne, neviem, 3 týždne alebo 3 týždne aj kúsok po tej skúške, tak som mal v rukách ten ACC certifikát. Keby som mal 500 hodín, tak už mám PCC certifikát. Tiež vlastne rovnakou ľahkou cestou. Áno, tá cesta je rovnaká, aj tie časy myslím, že nie sú v niečom iné. Ako tie ich časy, že tam je do 4 týždňov, alebo tak nejak to je aj pri tom, si myslím. A CK je rovnaké pre každého. Áno. Čo dosť hovorí o tom, akú váhu má teda ten certifikát, ktorý získaš na konci kurzu ACT. Áno, lebo to je vlastne ich cesta navrhnutá. To oni vymysleli, že ACTP cesta, čo to má mať a tie vzdelávacie inštitúcie sa musia tomu prispôsobiť, aby to získali. Takže tomu oni dôverujú, preto je to také jednoduché. Keď niekto ide len takými tými portfólio cestami, tak
tam to nemajú také overené, tam to trvá dlho. Mhm, mhm. A ešte teda, koľko ťa to stálo, lebo ty si aj v takom dobrom období toto urobil členstvo, myslím, že koncom minulého roka si sa stal členom. No, členom som sa stal kvôli ICF, v tom ICF, ale teraz teda dôvody nevysvetľujem niektoré krátkosti, že prečo, ale stalo sa mi to vlastne potom veľmi výhodným. A toto ja môžem teda poradiť ostatným, ale musím priznať, že ja som to netušil. To nebolo moje akože cielené. Takže to sa mi len dobre stalo. Ja som sa stal členom v novembri a ročné členské je 270 alebo tak nejak v dolároch. A oni to vždy dávajú do konca marca. A to znamená, že som mal za 5 mesiacov alebo necelých 5 mesiacov členské, hej, že tesne nad $100. A potom, keď som išiel robiť toto ACC, tak ak je niekto člen ICF, tak platí len $100 a nie $300. Takže mňa to dokopy vyšlo, ja neviem, či 220 namiesto 300. A ešte teda človek má výhody toho, že je člen ICF, tie ich rôzne zdroje alebo takéto veci, aj keby chcel chodiť na konferencie, alebo majú tam veľa tých zdrojov, akože keď by sa to niekomu zišlo. Takže tak. A treba si ale dať pozor, že keď niekto by išiel v januári, tak môže ponúknuť členstvo rovno na 15 mesiacov. Takže tam by s nimi nevybabral, ja som nechcel vybabrať, ale tak to vyšlo. Takže január už nefunguje. Hej, že tam už je to potom na 3 plus 12 mesiacov až do... Takže treba nejak koncom roka, ja som ten november a tam som bol len do marca, takže tak. A ešte, keď by teraz niekto chcel, tak si treba dať pozor, teraz nejak automaticky predĺžili tie členstva. Ja si inak nebudem predĺžovať, zatiaľ není mi to, takže som zistil, že mi to není treba, alebo není mi to potrebné, to ICF. Hodilo sa mi to na toto a ani som to kvôli tomu nerobil, ale není mi to potrebné, ale predĺžovali to teraz od marca kvôli tej pandémii do konca júna. Takže neviem, či to budú celé prehodnocovať, že to budú mať od júna do júna, alebo to nehajú zasa do ďalšieho marca, takže ak to niekto bude počúvať a chcel by to využiť, tak nech si to predtým pozrie a môže využiť tento model. A ty si vlastne sa stal členom ICF potom, ako si skončil Pure, keď to dobre počítam. Nie, tesne v novembri. Ja som skončil Pure nejak, to bolo začiatkom júla sme ho skončili. Áno. Ale to nebolo akože cieľene k tomu. Takže to som až v novembri vlastne dal. Ale áno, po konci Pure sa dá ísť. Musí tam byť človek akože byť na nejakom tom oficiálnom kurze, už začať a neviem, či mať aj nejaké hodiny, to si nepamätám. Ale ten Pure, keď má, tak určite je to dosť, aby bol členom ICF. Nehovoríme teraz o Sako. Sako nie si členom? Ja, to je sranda. Ešte aj Sako som mal za polovicu kvôli tomu vlastne. Aha. že keď je niekto členom ICF, tak má členské Sako za polovicu. Som aj členom Sako, áno. A tam aj plánujem zostať, lebo tu je tá komunita, tu mi to dáva zmysel. A pri tom ICF mne osobne to nie je treba niekomu možno, hej, lebo tie zdroje vravím, že sú na rôzne koučovacie školy, je toho strašne aj veľa a proste som nakoniec aj po tom vyskúšaní si povedal, že mi to nie je treba. A ešte sa mi to hodilo aj na toto ACC zľavu. Potom, keď budeš chcieť si urobiť PCC, tak sa znova staneš členom? Ja neviem ani, ako to vlastne funguje. To musím zistiť potom, ako to pri PCC, hej, že aké sú tie sumy a tak, ale prečo nie? Akože však to není nič také zakázané. Keby to fungovalo, tak nevidím dôvod, aby som to podobným spôsobom nespravil aj potom. A ešte možno teraz, keď hovoríš, že si aj členom SAKO, ty vieš, že sa môžeš ako ACC, ktorý má skúšku medzinárodnú za sebou, sa môžeš stať za symbolický poplatok aj koučom certifikovaným SAKom? Viem a akože to som sa ešte nerozhodol. Že či áno, že či
Lebo išiel som, ako je, možno pôjdem hneď tiež do toho, ale je mi dôležité, že mám nejakú tú certifikáciu z tej medzinárodnej, akože keď si to človek môže, že je certifikované ICF, vravím, že ja som zvažoval pri tom certifikáte aj tú, jak to povedať, schopnosť promotion alebo čo, tak samozrejme medzinárodná certifikácia má akože väčší potenciál v tomto. Mhm. Ale áno, ak to bude jednoduché, je možné, že si to dám aj v tom sako spraviť. Tam vlastne nepotrebuješ nič, len doložiť svoj certifikát Mhm. a doložiť svoj ACC certifikát a zaplatiť manipulačný poplatok, nič iné. Tak to je potom ozaj jednoduché, že to znie ako good deal. Mhm. Dobre. Je ešte niečo také, čo by si k tomu chcel dodať, dopovedať, aby to bolo užitočné aj pre ďalších záujemcov? Hneď sa zamyslím teda, že čo by mohlo byť užitočné. No, možno len to, že naozaj dopredu, pred tým kurzom, keďže je to veľká investícia, či už tento, alebo aj tie iné kurzy, všetky tieto sú veľká investícia, že si teda zvážiť, čo vám to prinesie a ako vám to vie aj pomôcť potom. Teda nielen, že vás to naučí coaching, lebo to je tá vec, ktorá je, by som povedal, že priorita. Ak neviete koučovať a to málo kto chce ísť na kurz, vie dostatočne dobre koučovať, ja teda určite nie, takže musí to stať za to, lebo na čo by ste mali certifikát, keby ste sa nenaučili koučovať, akože ja chcem koučovať preto, aby som tým vedel pomôcť ostatným, hej, takže to je veľmi dôležité, takže jedna vec je túto veci zvážiť a toto musím priznať, že je to ťažšie, lebo tam sa to nedá len tak zo stránok alebo z niečoho, hej, že tam musíte ísť aj na intuíciu, jak som ja dal, ja som mal dobrý pocit, keď som išiel, som sa riadil intuíciou. Takže toto je tá ťažšia časť a tá ľahšia časť je, že ako vám to vie pomôcť, tak to je ten certifikát a to sa dá veľmi ľahko porovnať, hej, tam sú tie pravidlá dané, takže porovnajte si to. A ak je pre vás dôležité fungovať ako coach a akože prípadne sa tým živiť, alebo proste nie len akože kvôli svojmu záujmu, alebo len ako v manažerskej profesii, tak tá certifikácia môže byť pre vás naozaj zaujímavá, dôležitá. Tam si teda pozrite, že čo dostanete za tie peniaze, okrem toho, že sa naučíte coachovať. Možno taká rada, hej? Lebo je možné, že niekto má inú potreby, iné cesty ako ja, hej? Že keď sa tým nechce tým ľuďom to pomáhať, že to robí len kvôli sebe, alebo chce to len vo firme využívať, tak možno nepotrebuje nejaké certifikácie. Ale ak niekto chce to ponúkať aj iným ľuďom ako svoje povolanie, tak áno, vtedy sa mu to určite zíde a toto je veľmi jednoduchá cesta, keď to je to ACTP. Ďakujem, Martin, za tvoje skúsenosti a predpokladám, že už máš oveľa viacej hodín nakoučovaných teraz ako 100 a že smeruješ k tej 500. Pomalinky smerujem, áno. Akože, áno, smerujem. Potom ozaj nebude treba nič dodať, len to vyhlásenie, že už... Chvíľku to potrvá, ono zasa tých 500 to není úplne easy, ale áno, po malých krokoch smerujem ako po maličkých krôčkoch sa dostaneme vždycky niekde tam, kde potrebujeme a chceme. Dobre. Takže ak je to všetko, čo si chcel odovzdať ďalším a čo si tak pre seba teraz asi prvý raz zrekapituloval nahlas. Takže veľmi pekne ti ďakujem za túto tvoju ochotu ešte raz a prajem ti na tvojej ďalšej koučovacej ceste veľa úspechov a verím, že budeme naďalej v kontakte a budem môcť byť svedkom aj toho, keď mi povieš, že idem na PCC už. Určite ti to dám vedieť. Dobre, ďakujem, bolo mi potešením s tebou takto sa porozprávať. Aj mne. Ďakujem. Pekný zvyšok dňa ti ešte prajem. Aj tebe pekný zvyšok dňa. Ahoj. Ahoj.